Toto sú hodiny života na Zemi. Bielou farbou kúsok pred 12. hodinou sú označené štvrtohory. Začali približne pred 1,5 miliónmi rokov a trvajú dodnes. Ide o obdobie, kedy sa vyvinul človek. Štúdiom prírody a teda aj vývojom človeka, ktorý je súčasťou živej prírody, sa zaoberal aj anglický vedec Charles Darwin. Jeho vývojová teória hovorí, že život sa vyvíja z jednoduchých foriem na dokonalejšie. Aj ľudia sa tak vyvinuli zo zvieracích predkov. Podľa jeho názoru ľudia a opice majú spoločných predkov. Nikdy však netvrdil, že človek pochádza z opice. Ďalší vedci dokázali, že existoval celý vejar rozličných ľudských typov Pithecanthropus, Ramapithecus, Australopithecus, cez ktoré sa človek za milióny rokov vyvinul od zvieraťa k Homo sapiens, teda k človeku dnešného typu. My sa zameráme na 4 základné vývojové typy rodu Homo. Homo habilis, Homo erectus, Homo sapiens, Homo sapiens sapiens. Tu vidíme typ Homo habilis, človek zručný. Objavil sa asi pred 3 miliónmi rokov v období, kedy sa striedali ľadové a medziľadové doby. Tento typ človeka bol malej postavy, tvár vystupovala dopredu, nízke čelo ustupovalo dozadu, mozog bol menší ako u dnešného človeka, mal mohutné nadočnicové oblúky, nízky a široký nos a silné čeluste. Chýbal mu však bradový výbežok, bol výrazne ochlpený. Ľudia druhu človeka zručného sa živili najmä zberom rozličných semien, bobúľ a ovocia. Zbierali aj vajcia a chytali drobné živočíchy, ako boli hraboše, jašterice, korytnačky a hady. Pri vyhrabávaní jedlých korienkov a chytaní menších živočíchov používali spočiatku jednoduché nástroje. Najskôr to boli palice či zaostrené kamene, ktoré nachádzali v prírode. Neskôr ich začali vyrábať sami tak, že otlkli kameň o kameň. Najčastejšie na to používali okrúhliaky. Vznikali sekáče a úštepy, ktorými rezali, sekali drevo, mäso a kože. Pomocou nich vyrábali aj drevené a kostené nástroje. Ľudia typu Homo habilis žili v skupinách, ktoré sa nazývali tlupy. Spolu hľadali potravu a ochraňovali sa. Dorozumievali sa posunkami a zvukmi. Oheň ešte nevedeli založiť, no poznali ho už z prírody. Dospelí sa dožívali asi iba 30 rokov. Nemali stále sídla, dočasne bývali v jaskyniach a skalných previsoch. Vyspelejším typom v rode človeka bol Homo erectus, čiže človek spriamený. Mal dokonalejšiu schopnosť premýšľať, pretože jeho mozog bol vyvinutejší. V porovnaní s človekom zručným jeho tvár už vystupovala menej, nadočnicové oblúky boli rovnako mohutné. Aj vysunutá spodná čeľusť bola bez bradového výbežku. Jeho ruka bola dokonalejšia, dorozumievanie zvukmi bolo tiež lepšie. Typickým nástrojom tohto typu človeka bol pestný klin, ktorý sa používal na bodanie, rezanie i vykopávanie korienkov. Keďže technika práce bola už dokonalejšia, býval jemnejšie opracovaný ako sekáč. Kameň, budúci pestný klin, si človek položil na väčší kameň, nákovu a ďalším kameňom, otlúkačom, tvaroval nástroj a zaostroval jeho hranu, čiže ostrie. Človek spriamený sa aj naďalej živil lesnými plodmi, vajcami, rybami, vtákmi, no už sa odvážil loviť aj väčšie zvieratá, slony, nosorožce, kone a jelene. Pri love využíval kamenné a kostené nástroje, ako boli drevené oštepy a kijaky. Technika lovu bola premyslená, lov bol kolektívny. Ľudia tohto typu žili v blízkosti riek, ešte stále v jaskyniach alebo previsoch, alebo si stavali jednoduché chatky z kolov a koží zvierat. Viac využívali oheň, vedeli ho už založiť. Oheň bol zdrojom tepla a svetla, chránil pred divou zverou, pomáhal pri love. Používal sa aj pri príprave potravy. Postupne sa z človeka vzpriameného vyvinul človek rozumný, Homo sapiens. Postavu mal menej mohutnú ako jeho predchodca a výrazne sa zmenila jeho lebka. Tvárová časť už nevystupovala, mozgová dutina sa výrazne zväčšila. Nadočnicové oblúky takmer zmizli. Nos už bol v tvári výrazný, vidíme aj náznak brady.
Zručnosť týchto ľudí sa prejavila dokonalejším opracovaním kameňa. Okrem pestného klinu dokázali vyrábať nové druhy nástrojov, pričom každý z nich bol určený iba na jediný druh činnosti. Boli to rôzne hroty, nože, škrabadlá, vrtáky a rydlá. Aj hroty oštepov, ktoré používali pri love, boli tvrdšie a ostrejšie. Ľudia druhu Homo sapiens sa sústreďovali na určitý druh zvery, hovoríme, že sa špecializovali. Bývali v jaskyniach a oválnych chatách z kostí, parožia, vetiev a koží. Svojich mŕtvych pochovávali, pretože verili, že ich duša existuje ďalej. Ukladali ich do hrobu v skrčenej polohe spolu s ich nástrojmi, zbraňami a jedlom. Ľudia rozumní už žili v rodoch. Boli to skupiny pokrvne príbuzných ľudí, ktorí si navzájom pomáhali a ochraňovali sa. Dorozumievali sa jednoduchou rečou. Na tomto obrázku vidíme človeka dnešného typu Homo sapiens sapiens. Postavou, tvarom lebky, veľkosťou mozgu sa nejako neodlišoval od dnešného človeka. Dorozumieval sa dokonalou článkovanou rečou. Keď títo ľudia postupovali za zverou, bývali v prechodných táboriskách, kde prespávali v jaskyniach, previsoch alebo si stavali obydlia v tvare stanu z kostí zvierat, z kolov pokryté zvieracími kožami. Mali už prirodzenú deľbu práce medzi mužom a ženou. Muži lovili a ženy sa starali o deti, oheň a jedlo. Aj ľudia typu Homo sapiens sapiens sa špecializovali na lov veľkej zvery, pričom na lov používali dokonalejšie zbrane. Typické pre nich boli diaľkové zbrane ako luky, šípy, oštepy s kamennými hrotmi, kostené harpúny. Oblečení boli do kožušín alebo koží, pričom odevy si sami zošívali kostenou ihlou. Mnohé archeologické nálezy dokazujú, že pravekí lovci typu Homo sapiens sapiens boli vynikajúci umelci. Jaskinné nastenné maľby sa našli najmä vo Francúzsku a Španielsku. Ľudia maľovali hlavne zvieratá, ich kresby mali zaručiť úspešný lov. Sošky žien, Venuše, symbolizovali plodnosť a zachovanie rodu. Táto sa našla v Moravanoch pri Piešťanoch. Tu môžeme vidieť ďalšie umelecké prejavy, rytiny alebo maľby na kosti alebo na dreve. Ľudia dnešného typu sú nazývaní aj lovci mamutov. Mamuty boli husto zarastené zvieratá so zaokrúhlenými klami, veľké 5 až 7 metrov, vážiace aj 7 tón. Využívalo sa z nich mäso, tuk na svietenie, kožušina na odev prikrývky, klí, kosti. A takto si tento typ ľudí predstavovali naši spolužiaci. A toto sme my spolu s mamutom Radoľkom. Ak ho chcete vidieť aj vy, navštívte Kysucké múzeum v Kaštieli Radoľa, pár krokov od nášho Kysuckého Nového Mesta. Na tejto fotografii náš spolužiak Dano ukazuje na zub, stoličku z mamuta, ktorá bola nájdená na Kysuciach krásne nad Kysucou. Kde všade sa našli pozostatky spomínaných vývojových typov na našom území, si môžete pozrieť na tejto mape. Za pozornosť ďakujú Táňa a Kaťa.